The life you seek is in the work you are avoiding. Čau, ja som Juraj a pred rokom som sa rozhodol, že vysokú školu môžem zvysoka osrať. A pravdu povediac, to bolo najlepšie rozhodnutie, ktoré som kedy urobil. Toto video nemá byť o tom, že teraz máš vysrať sa aj ty na vysokú školu. Toto video má byť o tom, že dnes je 23.6.2026 a presne pred rokom som natočil práve to video, v ktorom som vysokú školu zvysoka osral. Toto video odštartovalo celú túto kariéru, toto video ma dostalo tu, kde teraz momentálne sedím. Toto video mi zaručilo to, že sa vozím na takých autách, na akých sa vozím. No a nie nadarmo sa to video volá, že čo všetko som dokázal za jeden rok. Pretože toho bolo fakt, že extrémne veľa. 10 000 followov, milióny videní, tisícky správ od vás, od fanúšikov. Či už len pekné pozitívne správy, alebo ako ste ma pýtali o pomoc, alebo blbé otázky. Skrátka, dostal som sa do povedomia nespočetne veľa ľudí. Každý deň, keď idem na ulicu, tak ma proste spoznávate, fotíte sa so mnou, natáčate si ma v aute a tak ďalej. Je to proste fakt, že neskutočný pocit. Že pred rokom ešte nikto nevedel poriadne ani v mojom meste, kto som. A teraz už to vie skoro celé Československo. Našiel som svojho biznis partnera, za ktorého som naozaj že nenormálne vďačný, ani si nedokáže nikto predstaviť, jak veľmi. Za tento rok sme spolu vybudovali najväčšiu československú AI komunitu a možno aj najväčšiu československú komunitu vôbec. Pomohli sme ľuďom zarobiť desiatky tisíc eur. No ale najhlavnejšia vec, ktorá sa mi podarila a ktorá vlastne aj bola celú dobu bol môj zámer, bol zdokumentovať moju cestu biznisu a úspešnú cestu biznisu. To, čo mnohí neviete, je, že predtým, ako som vydal moje prvé a to aj zatiaľ najúspešnejšie video, ktoré vlastne toto celé rozbehlo, som mal natočené ešte jedno video. V tom videu som vlastne chcel len vysvetliť, že kto som, čo som a o čo na tomto kanáli pôjde. Keďže väčšina z vás možno ani netuší o tom, že hlavný cieľ mojej tvorby a toho, že natáčam, je dokumentovať cestu biznisu. Vždycky bol, je a bude cieľ dokumentovať cestu biznisu. Ide o to, že som sa pozrel na najväčších tvorcov, ktorých som mal, ako je napríklad Bia Heza alebo Bres alebo Iman Gazi a nikdy som sa nevedel poriadne alebo 100% dopracovať k tomu, odkiaľ prišli alebo skadiaľ zarobili na tie peniaze. Väčšinou to bolo furt shady za kulisie alebo nemali proste presne zdokumentovanú cestu alebo sa len tak zrazu zjavili a už mali nakúpené neviem aké auta a proste drahoty. A potom som tu ja, Juraj, vo svojej detskej izbe, ktorý mal na účte posledných 600 eur za to, že predal svoje autičko Peugeot 206 modrúčka. No a tieto peniaze som nemal ani na biznis, ale na Balkán, na ktorý som chcel ísť. No a tak som si povedal, OK, natočím to ja, pretože vždycky som chcel byť bohatý, vždycky som chcel byť milionár, nikdy som nechcel končiť v robote. No a môj prvotný zámer a môj zámer, čo je aj teraz a môj celkový zámer bol urobiť kanál, kde si ľudia budú môcť pozrieť moju cestu od začiatku až po koniec, transparentný a presne uvidia, že sa to dá, že sa dajú zarobiť peniaze a presne ako som zarobil tie peniaze. Aj keby som krádol, aj keby čo som spravil, takže by proste videli presne celý ten postup. No a ako som povedal, keďže nikoho som takého nepoznal, kto by naozaj od úplnej nuly, ale že úplnej nuly začal dokumentovať svoju cestu biznisu, tak som sa rozhodol, že prečo by som to nemohol byť ja. Ja som mal doma takú tabuľu a na nej som mal napísané, že čo budem robiť. Hej, o 8 som mal vstať, vtedy urobiť toto, tamto, hento, tamto, proste o 3 do posilky a tak ďalej. A po maturitách som sa každý jeden deň budil tak okolo 3, pretože som sa do rána že vozil na aute. No a raz som sa tak zobudil o 3 a mamka ma zdrbala, že čo to robím zas. A pozrel som sa na tú tabuľu a som si povedal, Juro, ty už si mal byť v posilke. A zatiaľ som dokázal akorát tak hodinu scrollovať Ruska. Tak som si povedal, že na druhý deň sa zobudím naozaj na tú 8 a začnem niečo so sebou robiť. Išiel som natočiť to prvé video, to ktoré som nikdy v živote nevydal, kde som úplne takto tu nasedel a takto tu so založenými ručkami, ako v tomto videu vlastne. Rozprával, že o čo mi ide, kto som, čo som a tak ďalej. A v ten večer som s mojím opitým kamarátom Teom bol u môjho bratranca a Teo mi povedal, že Juraj, toto nie si ty. Natoč to podľa teba, naozaj, toto nie si ty, ty si úplne iný v realite, natoč to tak, ako sa v realite správaš. Tak na druhý deň som sa ráno zobudil a rozhodol som sa, že OK, natočím to tak ako ja. A vzniklo prvé a najväčšie video, ktoré odštartovalo, že úplne všetko, vďaka ktorému som tam, kde som, vďaka ktorému sa vozím na autách, na akých sa vozím. Proste, keby som sa v ten deň nerozhodol pretočiť to video, tak nikdy v živote by sme tu neboli. Ako mnohí viete, tak prv som mal 5 biznisov vybraných,
ktorému som sa chcel každému jeden deň venovať. No lenže potom som veľmi ľahko a rýchlo zistil, že nie je dobrý nápad sa 5 biznisom naraz venovať, keďže sa nestíham ani jednému poradne venovať. No a tak som si ako môj hlavný biznis vybral SMMA, alebo digitálny marketing, alebo hovor si tomu ako chceš. Proste som robil reklamy pre realiťakov a získal som im leady. A keď nejaký dom predali, tak som dostal z toho komisiu. Don't get me wrong, bol to určite profitabilný biznis, dajú sa tam zarobiť veľké peniaze, ale po čase som si povedal fakt, že po grindeniu volal som, dlhé hodiny som vyvolával, na dlhé hodiny som bol na meetingoch a proste po fakt dlhom grindení som sa rozhodol, že chce to niečo, kde sú väčšie peniaze. Začal sa ma chytať samozrejme Shiny Object Syndrome, alebo Woman in Red Dress, alebo hovor si tomu ako chceš. Skrátka, začalo ma lákať niečo iné. A to práve presne boli AI modelky, ale vprv to bol OnlyFans management. Pretože som si povedal, OK, čo robím? Pri realiťakoch sa im snažím dostať leadov z reklam za nejaké percenta. Môžem tu mať modelku, kde nebudem robiť reklamy, ale budem robiť marketing na Instagrame. Dostávam im leady, zákazníkov, hej, proste honičov. A takisto mám z toho percenta, ale mám z toho oveľa väčšie percenta. Takže voľba bola jasná, začal som na Real OnlyFans. Začal som robiť Real OFM. Lenže veľmi ľahko som zistil, po tom čo mi pani Horvátová prestala zdvíhať mobil po podpísaní zmluvy, že to asi nebude také ľahké. A naozaj napísal som asi 3000 ženám, nerobím si srandu, asi 3000 ženám som napísal. A na hovor som presvedčil iba 2 a z toho mi prišla iba 1 a z toho sa na mňa vysrala. Tak som si potom zase dal 2 dokopy a povedal som si, OK, tak mám tu na Real OFM a mám tu na AI OFM a vlastne pri AI je úplne všetko to isté, len si beriem úplne že všetko. Voľba bola jasná, išlo sa do AI OFM-ka. Na prvé programy a na vlastne prvý testing, čo som vôbec robil, som si musel požičať peniaze od kamaráta, pretože som nemal ani len na autobus do Spiskej a nie je to ešte na programy. Takže som si požičal okolo 150 € a začal som tvoriť. Pamätám si, ako keby to bolo včera, fakt, že asi týždeň po založení účtov, po založení Fanview, po založení úplne všetkého, sme sedeli pri Tesku tu na Spiskej zhodom okolností. Jedli sme Big Mac a práve mi cinkla prvá platba, prvá kúpená pay-per-view správa za $5. V ten moment som nie prvýkrát, pretože už som mal dávno kopec pokusov o biznis, ktoré som nenatáčal. Robil som grafiku, robil som dropshipping, ale to ako... Tam som síce prerobil väčšinu, robil som resell a tak ďalej, ale teraz som sa prvýkrát naozaj dostal takto k peniazom, že pri AI modelkách videl som, že naozaj ty kokos, ono fakt sa to dá. A teraz jeden kúpil za 5. A čo keby kúpil ten človek za 100? A čo keby mi tých za 100 ľudí kúpilo, 100 ľudí kúpilo za 100? Proste v ten moment som hneď vedel, že to funguje, že to ide. A už som len vedel, že len treba makať viac a zarábať viac a viac. Prvý mesiac som zarobil niečo okolo $360. Ďalší mesiac už to bolo okolo $800 a začal som to zdieľať aj na sociálnych sieťach. V ten moment sa strhla, že lavína správ o tom, že ako to robím, ako som to dosiahol, že ja už to robím mesiac a mne sa to vôbec nepodarilo, ako to, že ty máš také výsledky. A ľudia mi normálne platili za one-on-one coachingy, keď som s nimi volal na hovore a pomáhal im, že ako spraviť modelku. Potom som mal také obdobie, kde som mal asi 1 alebo 2 mesiace tak okolo 1000 až 1500 zisk, pretože som mal trošku iné priority. Je o to, že ma tak strašne veľa ľudí pýtalo o pomoc a tak ďalej, že som si povedal, OK, nemá to pre mňa význam každému, proste s každým si vyvolávať a opakovať dookola tie isté veci a brať za to peniaze, keď môžem spraviť nejaký ucelený projekt, ucelenú komunitu, skupinu, kde by boli všetky tie materiály a zároveň by to bola komunita, ľudia by si tam vedeli navzájom pomáhať a tak ďalej, pretože nič také ešte nikto na Československu nemal. Tak som sa pustil do tvorby komunity, momentálne najväčšej československej AI komunity, keď nie teda najväčšej československej komunity vôbec. No a sa mi zdá, že koncom februára som ju spustil. V ten moment som sa dostal k svojim prvým väčším peniazom a dal som svoj prvý 10 000 eurový mesiac. Vždycky som rozprával, že do veku 20 rokov chcem zarábať 10 000 mesačne, chcem sa presťahovať a chcem mať nejaké poradne nadúpané auto. A už som mal splnený svoj prvý cieľ. 10 000 eur za jeden mesiac. Bolo to viacej, bolo to okolo 18 000 eur za jeden mesiac. Ale je tak neskutočné, proste Juro dal si to 10 000, to bol môj sen, proste dať 10 000 za mesiac. Ale tak ako mi rozprával môj dobrý kamarát Max, tak mi povedal, ako náhle hitneš 10 000, budeš chcieť 100. A bola to pravda. Skoro, že od týždeň už mi prišlo 10 000 ako
malý peniaz. Nie, že by som bol nenažraný, alebo nie, že by proste bolo, že 10 000, ale skrátka bol som taký, že ty kokos, 10 000, ale dalo by sa to urobiť ešte neskutočne vo väčšom. Vtedy som aj spoznal môjho biznis partnera Jana, s ktorým sme začali spolu robiť modelku, začali sme spolu pracovať na komunite. No a urobili sme z komunity tak extrémny mega launch a tak extrémne sme to vyhajkovali, že o 2 mesiace neskôr, a teraz sa naozaj, že priprav a snaž sa to nejako, neviem, pochopiť, pretože toto tu nie je fakt, že nepredstaviteľná suma. Sme za 2 hodiny zarobili 70 000 eur. 70 000 eur za 2 hodiny. Na 70 000 eur niekto máka, ani neviem vlastne ani koľko. Ale my sme dali 70 000 eur za 2 hodiny. Vtedy to bol mesiac, ktorý sme dali cez 150 000 eur. Proste 100K a month sa zrodil. Sníval som, že do 20-ky dám 10 000 za mesiac, zrazu som bol na 100 000 za mesiac. Samozrejme, že to bolo kombinované z modelky a zo skupiny a väčšina v ten mesiac bola zo skupiny, pretože každý, kto má rozum a kalkulačku a oči, tak si vie dať čísla krát čísla a vydú mu nejaké čísla, takže toto nie je žiadne tajomstvo. Od začiatku bol môj plán urobiť účet, kde si človek bude môcť pozrieť, že aha, tu začal naozaj v tej detskej izbe, a teraz, aha, kde je? A že by presne vedel, na čom som zarobil. Pretože, ako som povedal, pri tých všetkých ostatných som nevedel, že či zbohatol na kurze, či zbohatol na komunite, alebo či má bohatého tátka. No a po tomto mesiaci som si povedal, že kámo, ty si to fakt dal. Následne som sa presťahoval tu do môjho vysnívaného za mňa penthouseu, o ktorom som ešte k tomu aj vždycky sníval. Keď si pozrite môj Instagram, tak ten post tam stále nájdete. 20. marca 2025, nie 26, 25 som povedal som, že tu budem raz bývať. Vždycky, keď som šiel do Spišskej, tak som každému rozprával. Tu budem raz bývať. Vždycky som ukazoval presne na túto bytovku, na tento byt, že tu budem raz bývať. Tu na dole pod môjim balkónom som bol ešte na tom mojom Peugeotíku a hovoril som, že tu budem raz bývať. A hádajte čo, teraz tu nabývam. Druhý gól, ktorý som si chcel splniť, som si splnil. V 19 rokoch som sa presťahoval do bytu, o ktorom môžu snívať 30-roční, 40-roční, v ktorom nikdy takí ľudia proste bývať nebudú, pretože skrátka na to nemajú. A to teraz nerozprávam z výsmechu alebo niečo také, to práve že rozprávam z vďaky, pretože viem, že to, čo mám a to, koľko zarábam, tak není len tak. Viem, že za to by ľudia zabíjali, viem, že za to by ľudia urobili, že úplne, že hocičo. A ja to mám naozaj to šťastie, že mne práve sa to podarilo. No a keďže v čase tohto natáčania ešte není presný dátum, 23. a ešte mám trošičku času, tak si trúfam povedať, že dovtedy aj budem mať svoje vysnívané auto. To znamená, že 3 moje ciele, ktoré som si dal do 20-ky, som splnil a oveľa predčasne. No a toto tu na video má byť naozaj taký deep motivation talk, pretože snažím sa, a ako som povedal, celú dobu o čom išlo je ukázať moju cestu, to, že sa to dá. A ešte ani zďaleka nie som tam, kde som. Ešte stále nemám SVJ-ko, ešte stále nemám vilu niekde, neviem kde, ešte stále nemám super jachtu, ešte stále nemám moje vysnívané hodinky. Proste ešte stále je tam strašne veľa vecí, ktoré chcem dokázať a takisto, toto nie je nenažranosť ani nič také, ja som extrémne vďačný za to, čo mám, ale viem, že ešte oveľa viacej sa tu nadá dokázať. Stále nič nemení na tom, že proste na môj vek a naozaj na to, čo som urobil, že je fakt, že neskutočné, že tento tu na rok plánujem sa stať milionárom, čo normálne keď poviem proste, že čo ti dzíga na hlavu, povedal som si, že milionárom budem do 25-ky a ono sa to fakt pravdepodobne stane ešte tento tu na rok, je to proste fakt, že neskutočné. A ako som povedal, toto video má byť veľká vďaka a veľká motivácia pre teba, keď si ty jeden taký ako ja a je jedno, či máš 14, je jedno, či máš 18, alebo či máš 20, alebo či máš 30, alebo či máš 40, alebo či máš 50, úplne jedno, koľko rokov máš, stále máš čas, stále môžeš zobrať ten mobil alebo zapnúť ten notebook a ísť grindiť. Je jedno, že či nevieš, čo máš robiť, ale proste musíš ísť robiť. Ber toto video naozaj ako najväčšiu motiváciu, aká sa ti mohla zísť. Ak ma poznáš, tak si na to video natrafil cez Instagram, ale ak ti toto video náhodou vyskočilo náhodne, tak to ber ako nejaké znamenie niekde od Boha, alebo neviem od koho, že naozaj ten tvoj život tam niekde, ten tvoj vysnívaný život sa nachádza v tej práci, ktorú potrebuješ spraviť. Toto tu som povedal aj na podcaste, ktorý ešte nevyšiel. A toto tu som povedal veľakrát.
Nie som žiadny motivational speaker, nemám ani rád žiadne motivačné hlášky, nič také, ale jedna hláška, ktorú som si navždy zapamätal a ktorá sa mi zarila hlboko, ale hlboko do mozgového vlákna, kôry, to je jedno, poviem to po anglicky, pretože takto poznám, potom vám to preložím. The life you seek is in the work you are avoiding. Život, ktorý hľadáš, je v práci, ktorej sa vyhýbaš. A teraz, čo tým autor myslel? Tým autor myslel presne to, čo tým autor povedal. Život, ktorý chceš, to auto, ten byt, tá dovolenka, ten dom, to úplne hocičo, je proste v tých veciach, ktoré nerobíš. Ty vieš, že máš prestať scrollovať a máš ísť pozerať nejaké video o tom, ako spraviť biznis. Alebo máš ísť spraviť tú web stránku, alebo máš ísť spraviť tú reklamu, alebo máš zavolať tomu realiťakovi, alebo máš proste urobiť to hocičo, čo ti treba spraviť. Tam je ten tvoj vysnívaný život. Ako som povedal, ešte ani zďaleka nie som tam, kde chcem byť a takisto nie som dokonalý. Takisto sem tam hrám Minecraft, alebo sem tam hrám CS:ko, alebo sem tam len scrollujem a nič nerobím a viem, že by som mal pracovať. Ale takisto ako pre mňa, takisto aj pre teba to platí. Skrátka, není žiadna odpoveď na to, ako byť bohatý, není žiadna odpoveď na to, ako zarobiť, proste nie je nič magické, nikto za teba neurobí tú robotu. Jediné, čo musíš spraviť, je sa postaviť, zobrať to hocičo, čo k tomu potrebuješ a ísť makať. Držím ti palce, kamarát. Vidíme sa takto tu na rok. A verím, že aj ty budeš mať nejaký úspech, na ktorý budeš môcť byť tak pyšný, ako aj ja.